Určite si už počul frázu kalórie dnu, kalórie von. A áno, je síce pravda, že pokiaľ chceš schudnúť, potrebuješ kalorický deficit. A pokiaľ chceš pribrať, potrebuješ kalorický surplus. Ale to je iba časť pravdy. To, z čoho tie kalórie pochádzajú, ovplyvňuje to, ako vyzeráš, ako sa cítiš a ako tvoje telo funguje. Predstav si dva jedálničky s úplne rovnakým počtom kalórií, napríklad 2000. Jedálniček A sa skladá z fast foodov, nezdravých mastných jedál a obsahuje málo bielkovín. Naopak jedálniček B obsahuje vysoké množstvo bielkovín, komplexných sacharidov a zeleniny. Na papieri možno vyzerajú tieto jedálničky rovnako, no výsledok je úplne odlišný. To sú dôvody, prečo samotné počítanie kalórií nestačí. Termický efekt jedla. Telo spotrebuje viac energie na spracovanie bielkovín ako tukov a cukrov. To znamená, že 100 kalórií v kuracích prsiach nie je ako 100 kalórií v kole. Makroživiny a ich pôvod. Bielkoviny sú okrem iného nevyhnutné pre udržanie a budovanie svalstva. Tuky sa starajú o hormonálnu rovnováhu a ľudské zdravie. Sacharidy sú výborný zdroj energie. Pokiaľ jednu z týchto troch makroživín zanedbáš, nikdy nebude ten výsledok tak optimálny, ako by mohol byť. Okrem toho treba brať ohľad aj na iné fyziologické a psychologické faktory. Pri dlhodobom nižšom kalorickom príjme si tvoje telo začne zvykať a bude sa snažiť šetriť s energiou, tým pádom bude menej spalovať. OK, takže ako to vyzerá v praxi? Tu sú tipy, ako si poskladať jedálniček. Vždy začni s výpočtom bielkovín. Odporúčam niekde medzi 1,6 až 2,2 gramu na kilogram telesnej váhy. V prípade, že si ťažší a chceš schudnúť, počítaj tieto gramy na základe váhy, ktorú chceš mať. Potom si nezabudni tieto bielkoviny vynásobiť 4, aby si vedel, koľko to je kalórií. Následne si môžeš vypočítať tuky. Tie by mali byť buď 20 až 30% svojich celkových kalórií, no pokiaľ nevieš, koľko sú tvoje celkové kalórie, odporúčam niekde rozmedzi 1 až 1,5 gramu na kilo telesnej váhy. Tento počet tukov potom následne vynásob 9, aby si vedel, koľko to je kalórií. Ako posledné sú sacharidy, ktoré by mali tvoriť zvyšok tvojich kalórií. Pokiaľ nevieš, koľko tých kalórií by si mal jesť, tak si ich môžeš vypočítať veľmi jednoduchým spôsobom, ktorý ti teraz ukážem. No, musíme si vypočítať udržiavacie kalórie, takže si vygoogli kalorickú kalkulačku. Kľudne daj to prvé, ako som dal ja. Napíš ten svoj vek, výšku a váhu a nezabudni dať aj level activity, ktorú za týždeň máš. Snaž sa byť úprimný k sebe a spýtať sa sám seba, ako veľmi sa reálne hýbeš, aby ti tá kalkulačka vedela dať dobrý výsledok. Mne to teda ukázalo 3500 kalórií, čo aj tak sedí. Otázka znie, čo teraz s touto informáciou? No môžeš urobiť vlastne 3 veci. Buď budeš jesť tieto udržiavacie kalórie a nebudeš ani priberať, ani chudnúť, alebo môžeš trochu pridať kalórie a budeš priberať, alebo môžeš trochu ubrať kalórie a budeš chudnúť. Otázka znie, kedy by si mal pridať a kedy by si mal ubrať tie kalórie. Pobavme sa najprv, kedy by si mal ubrať tie kalórie. Pokiaľ máš viac ako 18 až 20% tuku, odporúčal by som ti trocha tie kalórie ubrať, aby si sa dostal na nižšie percento tuku. To, koľko by si mal tých kalórií ubrať, závisí od toho, ako veľmi nad týmto limitom si. Pokiaľ máš, dajme tomu 30% tuku, kľudne by som sa nebal ubrať aj 500 kalórií denne. Pokiaľ máš naozaj iba 20% tuku, tak ti stačí aj 100-200 kalórií deficit po dlhšiu dobu, aby si sa pomaličky dostal na tvoju požadovanú telesnú hmotnosť. Pokiaľ máš menej ako 12 alebo 10% tuku, odporúčal by som ti jemný surplus. Dajme tomu 100, 200, maximálne 300 kalórií, aby si nepriberal zbytočne veľa tuku. Z týchto kalórií, ktoré ti vyšli, odpočítaj bielkoviny a tuky a vyjdú ti kalórie, ktoré budú tvorené zo sacharidov. Keď už máš vypočítané tuky, bielkoviny aj sacharidy, je dôležité zamyslieť sa nad tým, z akých zdrojov budú tieto makroživiny pochádzať. Myslím si, že je pomerne ľahké na internete si vyhľadať, ktoré zdroje makroživín sú prospešné a zdravé, takže nejdem ťa tu s tým teraz zaťažovať, no pokiaľ by si chcel vidieť také video, určite nezabudni dať like a napísať mi to do komentára. Treba dávať pozor aj na to, že pokiaľ budeš pozerať iba na čísla, môžeš stratiť kontakt s tým, čo je reálne pre teba dobré. Môže to viesť k rôznym poruchám príjmu potravy. Buď prejedaniu, alebo práve naopak nebudeš dostatočne jesť. Počítanie kalórií je dobrý nástroj, ale v praxi nestačí. Pokiaľ chceš schudnúť alebo nabrať kvalitnú hmotu, potrebuješ sa sústrediť skôr na kvalitu ako na množstvo. Čo to znamená v praxi? Tak snaž sa jesť dostatok bielkovín, používať zdravé tuky, čo najviac sa vyhýbať nejakým ultra spracovaným potravinám a snaž sa mať kvalitný spánok a dosť sa hýbať. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni like, odber a zvonček, aby ti neušlo ďalšie video. A taktiež mi napíš do komentára, či počítaš kalórie alebo sa skôr riadiš kvalitou jedla. Vidíme sa pri ďalšom videu a majte krásny deň!